Raz mal jeden rušeň, ktorý ťahal rýchlik, veľký strach z dažďových kvapiek. Vošiel do tunela, zastal tam a nechcel výjsť von. Ten rušeň sa volal Henry. Jeho rušňovodič a kurič mu dohovárali, ale ani sa nepohol. Dážď mi zničí prekrásnu zelenú farbu a červené pásiky, povedal. Výpravca fúkal do píšťalky, až mu nestačil dých a mával vlajočkou, až ho ruky rozboleli. Ale Henry sa z tunela nepohol a odfúkoval paru. Nezničím si kvôli tebe svoju prekrásnu zelenú s červenými pásikmi. Potom prišiel pán Topham Hatt, muž, ktorý sa staral o všetky rušne na ostrove. Všetci ho volali tučný kontrolór. My ťa vyťahneme, povedal tučný kontrolór. Ale Henry naňho len vyfúkol paru. Ťahali všetci okrem tučného kontrolóra, pretože, ako vravel, doktor mu zakázal ťahať. Ale Henry sa z tunela nepohol. Neskôr sa ho snažili potlačiť z druhého konca. Tučný kontrolór zavelil. 1, 2, 3, tlačte! Ale sám nepomáhal. Doktor mi zakázal tlačiť, povedal. Všetci tlačili a tlačili a tlačili, no Henry sa z tunela nepohol. Nakoniec prišiel Thomas. Výpravca zamával červenou zástavkou a zastavil ho. Všetci dohovárali Henrymu. Pozri, prestalo pršať, vraveli. Áno, ale čo skoro začne znova, povedal Henry. A čo sa potom stane s mojou zelenou s červenými pásikmi? Thomas tlačil a fučal a zo všetkých síl tlačil. Ale Henry v tuneli sa skoro ani nepohol. Nakoniec sa vzdal aj tučný kontrolór. Vezmeme ti kolajnice, povedal, a necháme ťa tu navždy. Rozobrali staré kolejnice a postavili pred ním stenu, aby sa už Henry nikdy nemohol dostať von z tunela. Mohol už iba sledovať vlaky, ktoré prechádzali cez druhý tunel. Bol z toho veľmi smutný, lebo si uvedomil, že už nikto viac neuvidí jeho prekrásnu zelenú farbu s červenými pásikmi. Čas plynul a rušne Edwarda Gordon tadiaľ často jazdil. Edward sa vždy ozval píp, píp, haló? A Gordon píp, púp, púp, zaslúžiš si to. Chudák Henry už nemal paru, aby im odpovedal. Oheň mu vyhasol a sadze a špina z tunela zničili jeho prekrásnu zelenú farbu s červenými pásikmi. Premýšľal, či mu ešte niekedy dovolia ťahať vlaky. Ale podľa mňa si svoj trest zaslúžil, však?